Ahojte drahí moji, srdečne vás vítam v ďalšom videu. Dnes sa budeme opäť líčiť a kecať. Mala som ťažší deň, bude to vidieť na mne z počiatku tohto videa, ako som sa začínala líčiť. Ale išla som na to beauty terapiou. Užila som v tomto líčení aj nejaké novinky, ktoré som objavila v drogérii od L'Orealu, ale aj od iných značiek. Tak verím, že si to užijete spolu so mnou a oddychnete si pri tomto líčení a kecaní. Poďme na to. Začíname hneď hydratačným krémom od Tu. Toto je ten klasický hydratačný s vitamínom E a bisabololom. Teraz mi vlastne došlo, že to je bisabolol, takže s bisabololom. Je to staré balenie, mám ho tu ešte trošku a chcem ho domíňať. Nedávno, keď som si prechádzala moju make-up zbierku, tak som objavila tento starší make-up od L'Orealu. Je to úplná klasika a mám ho stále veľmi rada. Je to taký dobrý, ľahký make-up na každodenné nosenie. Tak dnes použijem toto, keď už ideme v tom móde, že domíňam mám veci, ktoré mám. Ale ešte predtým som vám chcela spomenúť, čo mám na perách. Mám Skin Food Lip Butter od Weledy momentálne na sebe. Toto je najobľúbenejšia štruktúra balzámu pre mňa. Keď je to v takejto tube, že si to môžem vytláčať a že to má takú trošku olejovú textúru. A je to veľmi také zjemňujúce a zmäkčujúce. Dobre, nanesiem make-up, aby sme mohli už kecať. To je taká nudná časť, ktorú vždy na začiatku chcem prejsť rýchlo. Ďalej tu mám takúto čisto novú húbku v takom praktickom cestovnom obale. Je to z Notina, z ich privátnej značky. Majú teraz takú pastel kolekciu. Toto je najpraktickejšia vec. Nechápem, že som to doteraz nemala, lebo tá húbka sa vám len tak povaľuje, viete, po tých kozmetických taškách a nie je to úplne najhygienickejšie, mať to iba tak pohodené niekde. Už vôbec nie v kabelke. Takže toto je super, že to má aj ten obal. No, hneď sa cítim lepšie už keď mám čo je len takú jemnú vrstvu make-upu na sebe. Mám chuť sa vyhrať s make-upom a oddychnúť si dnes pri tomto líčení. To je hlavný dôvod, pre ktorý natáčam toto video dnes. Idem sa pozrieť na to, čo vás zaujíma. Obočku mám nafarbené, takže nepotrebujem až nejak extra veľa vyplňať, iba kde tu. Ak by si mohla nechať len 5 vecí z tvojho šatníka, čo by tam zostalo? Zaujímavá otázka. Čiže len 5 vecí. No, ako prvé určite tá nová čierna kabelka Saint Laurent Lulu, ktorú som nedávno si doplnila. Je úplne, ja nechápem, ako som mohla doteraz vôbec fungovať bez čiernej kabelky v mojej zbierke, takže tá dostáva tak zabrať, že už teraz nejaký ten cost per wear sa mi úplne vracia z toho. Určite by som si tam nechala jedny rifle, lebo rifle síce nie sú nejaká elegantná vec, ale keď ste mamina a potrebujete behať za dieťaťom a nechcete si dať len leginy niekde medzi ľudí do mesta, tak rifle sú hneď druhá možnosť. Asi nejakú peknú blúzku by som si určite nechala, možno tú zelenú Lily Silk, to je krásna. Určite jedný z mojich letných šiat. Alebo možno kľudne aj tieto šaty, ktoré mám teraz na sebe. Tie ste mohli vidieť v tom stylingovom videu. Tieto sú z Manga, to sú tiež veľmi univerzálne šaty. Aplikujem teraz NYX Control Freak. A keďže sa už blíži zima, tak asi jeden z mojich kabátov. Asi ten modrý Ted Baker, ktorý mám. Ten by určite ostal, ten mám veľmi rada. Hlavne sú tu také beauty a modné témy, lebo to som spomenula ako prvé, že sa môžete pýtať. Tak ďalšia otázka je, čo by si nikdy neobliekla z tej nositeľnej módy, myslím. Mám tu takú paletu ešte od BH Cosmetics, to takú Candy sa volá táto farba. Čo by som si nikdy neobliekla, úplne hneď mi ako prvé strelí. Nikdy v živote som na sebe nemala oblečené kožené nohavice. Jednoducho neviem si to, ku mne sa mi to vôbec nehodí, neviem si to na sebe predstaviť. A sám môj Maťko mi povedal, že sa mu to strašne nepáči. A mne samej sa to na niektorých babách páči. Rozoberala som aj teraz nejaké najbližšie módne trendy v jednom z mojich vlogov, ktorý budete vidieť čoskoro. Alebo možno už ste aj videli, asi ešte nie, toto video pôjde skôr ako ten vlog. Tak mne osobne sa strašne nepáči, zase na mne, ten trend tých veľkých čížiem, tých širokých špičiek na tých čižmách a platformách, také tie combat boots. Podľa mňa sa treba obliekať tak, aby to v prvom rade
lichotilo vašej postave a toto mne vôbec nelichotí. Nelichotí to mojim lítkam, mojim nohám, opticky ma to skracuje, ja nemám dlhé nohy a keď si dám také tie čižmy, ktoré sa tak zrežú v polovici lítok a ešte sa tam tak zaboria a potom je tam tá široká špička a tá široká platforma do strán, tak to nie je nič pre mňa. Čo by ste si nikdy neobliekli vy? Dajte mi vedieť dole do komentárov, som zvedavá. Dobre, teraz som zobrala tento taký hnedastý odtieň Chic. Dobre, túto paletu už balím, lebo je to tam fakt taká diskotéka, že to teraz nechcem. Natasha Denona, ktorú som vám už minule ukazovala, ale dostala fakt zabrať. Natko ju hodil na zem a celá sa mi... Toto mi už vôbec nedrží, to iba na jednom pántiku drží. A ten tieň zlatý, ktorý bol nádherný, ale bol veľmi sypký, že nedržal v tej panvičke, tak ten sa mi už celý vysypal von. Takže už je táto paleta v takom bojovom stave. Ale je tu krásny taký zelenkavý odtieň, trošku aj s takými jednými flitrikmi. A nanesiem ho prstom, lebo tieto farby to potrebujú. Mám tu v tej palete ešte takú kaki zelenú farbu, širší trošku štetec. A dám sem hore, trošku na ten prechod. Pauli, mňa by ešte zaujímalo, či ešte spolupracuješ s Ľubivé, rada pozerám tvoje videá. Ďakujem, Dominika. Sranda, že stále si tak, táto otázka mi chodí pomerne často aj do správ, ale ja už som s Ľubivé vyše 2 rokov nespolupracovala, takže už teraz nie momentálne. Ale stále vám ich vrelo odporúčam. Dobre, použijem túto novú Dior paletu. Grand Ball. Vezmem tento najzladší odtieň, takto na prst a dám ho do stredu na viečko. Sa to tam trošku odrážalo, lebo tým blendovaním som stratila nejakú pigmentáciu. Použijem ešte tento najsvetlejší odtieň, trošku tuto na highlight. A použijem ešte tento tmavohnedý odtieň v tejto palete v strede. Ešte chcem trochu viacej prehlbiť. Mám fakt chuť do tmavých očí dnes. Kalialovú ceruzku od Catrice na oči v zelenej farbe a na hornú linku použijem túto novú jesennú kolekciu 07 odtieň Matte Signature Eyeliner, ktorý je v takej medenej farbe. Veľmi pekné tieto linky, super držia, mali ešte aj takú bordovú, smaragdovú, tá bola nádherná, ale chcela som vyskúšať aj niečo takéto medené. Poradila by si nejaký profil na Instagrame, kde by som sa dozvedela o vhodných produktoch na pleť so psoriázou. Ak hľadáš čisto profil, ktorý rieši len skincare a rieši ju naozaj odborne, do hĺbky, rozoberá všetky účinné zložky a je to naozaj pleťový expert, tak odporúčam Be Beauty with Katy alebo Katy, neviem ako to Katka preferuje, aby sa to vyslovovalo. Takže ak možno niečo špecifickejšie hľadaš, tak by som kúkla na jej profil na Instagrame. Použijem špirálu, veľmi dobrá, tu som vám už spomínala, Air Volume Mega Mascara od L'Oreal. Ale ešte som si nedala korektor pod oči však, že? Pozrite, kúpila som si korektor, ktorý už od výroby má nejak vyhnutý, to je nový, tento aplikátor, strašne som sa smiala, keď som to otvorila, ma to pobavilo, že mám taký pahýlik. Ahoj Paulinka, viem, nikto nie je dokonalý, ale akého kritéria sa určite nevzdať pri hľadaní dobrého manžela? Ja si veľmi cením, že mi tak veríte v týchto otázkach vzťahových. Zafixujem fixačným púdrom. No pre mňa bolo veľmi dôležité, aby Maťko, samozrejme, aby sme mali spoločné témy, aby sme sa vedeli porozprávať o veciach, ale to je taký úplný základ, to samozrejme, že nebudete s niekým, s kým sa neviete porozprávať. Ale podľa mňa je dôležité, aby to bol človek, ktorý bude taký otvorený vás počúvať a ktorému nebudú úplne vzdialené veci, ktoré máte radi vy. Dobre, takže čo je moja rada, ktorých kritérií sa pri výbere netreba vzdávať, sú rovnaký svetonázor, humor a do tretice asi otvorenosť, alebo taká miera flexibility, ktorú ten človek voči vám môže mať. Napríklad pre mňa bolo aj dosť dôležité, aby ten môj ďalší nastávajúci človek, aby mal takú iskru, aby bol cieľavedomý, aby mal charizmu a aby mal niečo, čo ho veľmi baví v živote a za čo sa vie zapáliť. Lebo aj ja som taká a podľa mňa je blbosť, že protiklady sa priťahujú. Musíte mať človeka, ktorý je vám podobný, ktorý vás
vie doplniť v niektorých veciach, aby ste neboli zase úplne rovnaké osoby, ktoré sa budú byť a do seba narážať, ale aby ste vedeli vytvoriť takú harmóniu, aby ste do seba zapadli ako také pucle. Ešte jedna taká mami otázka, že čo papá Natko momentálne, či varí mu niečo extra, alebo či papá s nami, inak sú tvoje videá famózne. Ďakujem Miška, to si veľmi vážim naozaj. Natko papa momentálne už také veci ako my, len samozrejme keď máme nejaký junk food, že ideme si kúpiť McDonald's, tak tomu samozrejme nedám, ale také veci ako cestoviny, mäso, polievky, nemal nikdy žiadnu reakciu, že by niečo mu nesadlo, takže samozrejme sú jedlá, ktoré má menej rád, ktoré viacej preberá, ale viem, že keď je tam nejaký sacharid, nejaký či už akože chleba, alebo ryža, alebo cestoviny, alebo zemiaky a niečo k tomu, tak viem, že dobre, zje väčšinou tie zemiaky alebo nejakú tú prílohovú časť, ale k tomu ochutná aj to niečo ostatné, čo je tam. On už tak od tých 10-11 mesiacov papá skoro všetko to, čo aj my. Idem si dať také Nude Berry, toto je Catrice Plumbing Lip Liner a použijem tento tekutý rúž od L'Oreal v odtieni 110 I Empower. Toto je presne taká farba, že ako vaše pery, ale trošku lepšie. Mi to páči na mojom tóne pleti, lebo je to ozaj taká núdka úplná, ale robí to krásne pery a nie je to vysušujúci rúž, takže odporúčam. Dobre, ďalšia otázka. A keď už sme pri tých perách, bola tu nejaká otázka, že či by som si dala zväčšiť pery. To už som myslím, že aj odpovedala niekedy v minulosti, ale nemám to momentálne v pláne dávať si pripichnúť pery. Dosť sa toho bojím. Nemusí to vždy vypáliť úplne najlepšie a môjmu manželovi sa to nepáči. Takže mám rozhodnuté, nejdem si dávať zväčšovať pery. Ja sa pýta, vieš si predstaviť vrátiť sa do Krupiny, moje rodné mesto Krupina, na strednom Slovensku a žiť bez všetkých luxusných vecí, ktorými sa obklopuješ? Ja mám veľmi rada Krupinu, mám k nej citový vzťah. Vždy, keď sa tam vrátim a prechádzam sa tými ulicami, tak sa mi vracajú spomienky zo všetkých tých super, niekedy aj takých smutných vecí, ktoré sa tam stali, ktoré som tam prežila. Už minule, keď som sa tam prechádzala, tak som si tak uvedomila, možno vy, čo ste sa tiež odsťahovali z svojich rodných miest, tak to možno poznáte, že je to súčasť mojej minulosti, ale už tam nepatrím teraz v tom štádiu môjho života, v ktorom som teraz. Nie, že by pre mňa nebola dosť dobrá, alebo tak, ale jednoducho už teraz tak cítim, že to moje mesto je to mesto, kde som teraz, čiže Bratislava. Tu mám už môj okruh kamarátov. Strašne sa mi páči, ako to tu žije, že je to mesto, ktoré je také rýchlo sa meniace. Mne to veľmi vyhovuje, že sa tu dejú veci, že je tu kultúra. A osobne si viem aj predstaviť, že by sme z Bratislavy odišli a išli žiť niekde do zahraničia. To je stále otvorená možnosť aj do budúcnosti na nejaký čas. Ako sme boli mesiac v Taliansku, tak sme si povedali, že môže aj to byť niekedy v budúcnosti možnosť, že by sme odišli na pol roka alebo na rok žiť do nejakej inej krajiny. Takže to si viem predstaviť, ale naspäť už do Krupiny sa asi momentálne, samozrejme nikdy nehovor nikdy, kto vie, ako sa život zvrtne, ale nemám v pláne sa tam vrácať. A tá poznámka o tých luxusných veciach, asi aj kebyže bývam v Krupine, tak sa mi stále páčia krásne veci a stále by som si ich kupovala, takže to je asi jedno, že či bývam v Bratislave alebo v Krupine. Posledná otázka. Ako sa starať o mladú pleť? Ak máte 11-12 rokov a sledujete toto video, babi, tak sa začnite tiež starať o pleť už od toho veku. Čím skôr sa o ňu začnete starať, tým vám to viacej oplatí v svojej kráse v budúcnosti. Takže ako sa starať, určite odporúčam double cleansing. Ak už je tam nejaké líčenie, tak vždy sa treba večer odlíčiť a potom použiť ešte čistiaci gel, ideálne aj koniak húbku a keď nie koniak húbku, tak aspoň ten čistiaci gel. Čiže odlíčiť sa, dať čistiaci gel, tonikum, sérum,
ak je možnosť a je rozpočet na to, v mladom veku viem, že proste mali sme to obmedzené, čo sa nejakého vreckového na tieto veci týka, takže určite odporúčam nejak, ak je tam masnejšia pleť alebo nejaké nábehy na akné, použiť nejakú tonizáciu a potom samozrejme hydratovať. Každá pleť potrebuje hydratovať, či je masná, alebo suchá, alebo normálna. Každá potrebuje hydratáciu, takže nájsť si správny krém, ktorý vyhovuje vám. A ráno, keď vstanete, tak znova vyčistiť pleť čistiacím gelom a niekedy pri takej menej problematickej pleti stačí aj len umyť vodou a znova naniesť krém a SPF. Veľmi dôležité nosiť cez deň SPF. Takže to je taká základná starostlivosť a najdôležitejšia je konzistentnosť. Pokiaľ budete chodiť spávať neodličené alebo budete si čistiť pleť každý druhý, tretí deň, nebudete vidieť z toho žiadne výsledky. Jedine vám zaručí krásnu pleť to, keď to budete robiť pravidelne. Dávam moje obľúbené Flormar líčka, Baked Blush Touch of Apricot. A lúčim sa s vami, cítim sa o dosť lepšie tým, že som sa teraz nalíčila a môžem ďalej pokračovať v mojom dni. Ďakujem, že ste tu boli so mnou, ďakujem aj za vaše otázky. Môžeme to tak spraviť, že ak máte na mňa nejaké otázky do budúcna k ďalšiemu kecaniu a líčeniu o nejaký mesiac, dva, keď sa k tomu znova dostanem, tak ďalšie otázky budem čerpať z koment sekcie túto pod video a ja si ich odložím do ďalšieho videa. Použijem Urban Decay All Nighter. Ďakujem, že ste tu boli so mnou. Vidíme sa v ďalšom videu. Ahojte!